Hráči MFK Stará Ľubovňa získali v záverečnom zápase skrátenej sezóny dôležitý bod. V 15. kole 4. futbalovej ligy Sever remizovali na domácom trávniku s FK Gerlachov 0-0. Kým Staroľubovňania si potrebovali zabezpečiť definitívu v súťaži pre budúcu sezónu, hosťom išlo o postup do 3. ligy. Medzi oboma tímami však výkonnostný rozdiel nebolo badať. Naopak, boli to domáci, ktorí v úvodnej fáze zápasu herne dominovali, najmä vďaka svojej agresivite. Gerlachov síce postupne pridával, obaja gólmani si však udržali čisté konto. Konečným víťazom súťaže sa napokon stali Raslavice pred Sabinovom, ktorý súťaž dlhodobo viedol. Zo 16 účastníkov obsadila Stará Ľubovňa 11. miesto. Futbalisti treťoligovej Plavnice zaznamenali historický zápis. V záverečnom 15. kole skrátenej sezóny porazili na domácom trávniku najstarší klub na Slovensku Tatran Prešov 2-1. Aj keď tradičný tím momentálne zažíva existenčné problémy, zástupcovi zo staroľubovňanského okresu sobotňajší triumf neuberá na cennosti. Podobne cenný skalp zaznamenali pred 13 rokmi aj futbalisti Starej Ľubovne. V zápase prvej ligy vtedy zdolali Tatran Prešov 3-2 a aj keď naši po sezóne z druhej najvyššej súťaže zostúpili a Koňare sa do elitnej ligy vrátili, zápas mal veľké grády. Pozrite si zostrih v archívnej reportáži. Súboj prvého s posledným alebo Dávida s Goliášom, aj tak by sa dal charakterizovať zápas 25. kola medzi poslednou Starou Ľubovňou a vedúcim tímom tabuľky Tatranom Prešov. Papierové prognózy však Gorali nebrali do úvahy a vo fantastickom diváckom kotli sa do favorita zahryzli od úvodných minút. Ako prvý sa zastreľoval Adam, ktorému to už gólovo vyšlo v 22. minúte. Poslal Starú Ľubovňu do vedenia 1-0. Po tomto gole Starej Ľubovni ešte viac narástli krídla a na ihrisku jasne dominovala. Do prestávky nepustili domáci hosti do žiadnej vážnejšej šance a nesmelé pokusy Prešova likvidoval vynikajúci Kobr. Druhú 45 minútovku začali Gorali ako z rozprávky, keď v 47. minúte vnikol do 16. Adam, ktorého Joslo fauloval a Pavlišin poslal z 11. domácich do dvojgolového vedenia. V týchto minútach sa hral výborný futbal a v 61. minúte po rohovom kope Pagor zvýšil na 3-0. Rodilo sa najväčšie prekvapenie sezóny, ale ani zďaleka ešte nebol koniec. Koňari po tomto inkasovanom góle vstali z mŕtvych a ako keby pokropení živou vodou začali sa lepšie pohybovať, presnejšie kombinovať a prikrincovali Goralov na ich vlastnú polovičku. Výsledkom tejto výraznej prevahy bol gól prekopa z 20 metrov v 74. minúte. Domácim začali dochádzať sily, začali odchádzať kondične, šli už na kyslíkový dlh a Tatran dal v 82. minúte po favle Gábora z penalty kontaktný gól na 3-2. Ľubovňa aj silou vôle hnaná svojimi vernými fanúšikmi si už víťazstvo nenechala vziať a hoci hráči v posledných minútach smlou pred očami predsa len dotiahli tento zápas do senzačného, ale zaslúženého víťazstva 3-2. Ja musím povedať samozrejme to, že som nesmierne sklamaný z výkonu môjho mužstva, čo sa týka po každej stránke, po každej taktickej nasadenia a samozrejme aj hernej stránky. Budem trošku oponovať kolegovi v druhom počase. Jeho mužstvo nás úplne uzatvorilo na vlastnej polovici. Bola to chyba aj naša, že sme možno sa strachovali o výsledok, stiahli sme sa na polovicu a vytvorili si tlak, z toho pramenili aj tie góly. Záver bol enormnej snahe našich, musím pochváliť našich chlapcov, nie za výkon, za bojovnosť, za srdce, ktoré dneska dali na tom ihrisku. Po 26. kole vedie tabuľku suverénne naďalej Prešov 58 bodov, druhá Podbrezová 45 a tretí Inter 40 bodov. Stará Ľubovňa sa po tomto víťazstve dotiahla na Trebišov už len na rozdiel jediného bodu a na miesto zaručujúce záchranu zatiaľ stráca 6 bodov. Yeah.
tam tak pol metru, ne? Polu šestka! Ideme, ideme, Ľubomňa! Teraz prvnula noha, dostala hore vyššie.